Čižmára, hej, čo čiž mi predáva? Čižmáru, čižmáru pre živého Boha. Čižmáru, čižmáru pre živého Boha. Približne pred rokom bola v obci Ľubela obnovená činnosť Matice slovenskej. Od tej chvíle sa mnohí muži a ženy pustili do práce a organizovania aktivít súvisiacich s národnými tradíciami. Jednou z palety akcií sa stal aj výstup na Viackov, kopec blízky mnohým obyvateľom našej obce. V nedeľu 7. augusta o 8. hodine sa členovia miestneho odboru Matice slovenskej stretli pred kultúrnym domom v Ľubeli, odkiaľ sa následne presunuli pod spomínaný kopec Viackov. Skupina matičiarov sa potom svižným tempom vybrala na vrchol. Chlapi na svojich pleciach niesli drúg, drevený kôl so schránkou na vrcholovú knihu a pamätnou tabuľkou. O jeho zhotovenie sa postaral Pavol Kubík a o bezpečné vynesenie na Viackov členovia organizácie Ján Ferian, Stanislav Morong, ale aj mladí nadšenci Jakub Húlek a Šimon Kandera. Na kopci zúčastnených čakal Peter Hrbatý starší, ktorý pripravil všetko potrebné pre príchod hlavnej skupiny. Neskôr sa k matičiarom pripojili aj členovia turistického oddielu Turist Klub Ľubela. Po náročnom výstupe bol na vrchole osadený spomínaný kôl, svoje príhovory predniesli Erik Gemzický, predseda miestneho odboru Matice slovenskej Ľubela, a na zmysel výstupu z historického hľadiska poukázal tajomník miestneho odboru Peter Gustav Hrbatý. Ale verím tomu, že sa to stane tradíciou. Tradíciou toho, že Ľubela si to, čo teraz povie Peťo Hrbatý, to, prečo sme vlastne sem vyšli ako matičiari, že si to budeme naďalej pripomínať. Peťo, nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem ja Erikovi. Ako všetci sa tu však poznáme, všetci sme známi. Možno sa pýtame, že prečo práve Matica vyšla s takouto akciou turistického charakteru a prečo práve v tento dátum. No, ak mi dovolíte, ja by som prečítal trošku z knihy Ľud Liptova v boji proti fašizmu. Prakticky pred niekoľko rokmi, pred zhruba 60 rokmi sa stalo, že ľudia nazbierali odvahu a vyšli do hôr bojovať proti fašistom, proti silnému nepriateľovi za slobodu. Možno nepoznáme teraz ich pohnútky, nevieme prečo, ale vieme, že to chcelo veľmi silnú dávku odvahy. Veľmi silnú dávku odvahy opustiť svoje rodiny. Možno do určitej časti to bola aj nezodpovednosť, pretože tie rodiny nechali dole na pospás osudu. Udialo sa to na počesť synov národa, ktorí 9. augusta 1944 odišli do hôr, aby bránili svoj národ, česť a presvedčenie proti fašistickým okupantom. Boli to práve muži z Ľubele pod vedením Petra Kubíka, ktorí sa odhodlali opustiť domovy a vydať sa do rúk osudu, do neistoty. Následne sa všetci zúčastnení zapísali do vrcholovej knihy a akcia sa niesla v uvoľnenej priateľskej atmosfére s posedením a opekačkou. Po zaslúženom oddychu sa celá skupina vybrala naspäť do rodnej obce. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia. Spomenúť si na našich predkov je povinnosťou každého človeka a my nie sme výnimkou. Iba tak, že nezabudneme na statočné činy minulosti, môžeme slávou posvetiť mená tých, ktorí ich vykonali. Pamäť národa je večná, ak si národ chce pamätať.